Ahojte, ak práve rozmýšľate nad kúpou rukavic, prichádza do úvahy aj značka Mechanix, ktorá je nepochybne veľmi známa, tak možno práve v tomto videu vám pomôžem s výberom. Ja sa nepovažujem za nejakého odborníka v tejto oblasti alebo za nejakého super skúseného užívateľa týchto rukavic, ale myslím si, že práve takéto videjko, ktorom sa pomenuje nejaké základné vlastnosti jednotlivých modelov, tu chýba a práve takéto videjko môže vlastne pomôcť najmä laikom, ktorí si kupujú povedzme rukavice prvýkrát alebo druhýkrát a nevedia sa vlastne v tých informáciách až tak dobre zorientovať. Ja som si pripravil aj takýto zoznam, ktoré vlastne rukavice som vytiahol, ktoré rukavice vám bližšie ukážem. Názvy sú Fast Fit, The Original Vent, The Original Impact a Original 4X, teda týchto 5 modelov vám v tomto videu teraz postupne ukážem. Nech sa páči, poďme na to. Pozeráte sa už na všetkých 5 modelov rukavic, ja by som ku každým z nich niečo povedal a teda možno, že trošku medzi sebou aj porovnal. Tento prvý model je s názvom Fast Fit, teda už názov nám hovorí, že teda rukavice by mali nejako priliehať na ruku, mali by sedieť nejako priliehavo, čo je aj naozaj fakt. Ak si rukavice vyberiete v správnej veľkosti, tak vám budú sedieť takto, ako sedia tieto mne teraz. Výberu veľkosti sme sa venovali v inom videu, treba sa na to prekliknúť. Rukavice sú dlaň syntetická koža, vrch takýto rýchlosnúci elastický materiál, čo poskytuje naozaj veľmi slušný komfort pri nosení, už aj vďaka tomu, že takto priliehajú na ruku, tak sa dá manipulovať aj s nejakými drobnými predmetmi, keď chcete niečo očrubať, netreba dávať rukavice dole, ako by to bolo pri nejakých mohutnejších rukaviciach, povedzme. Tieto rukavice môžeme zaradiť do nejakej kategórie viacúčelových, takých univerzálnych rukavíc. Nakoniec oni počítajú s tým, že to budú používať povedzme aj airsoftiaci alebo aj vojaci, keď teda nebudú potrebovať nič špeciálne, len na nejaké také bežné použitie, preto ich vyrobili aj vo farbe Multicam. Rukavice sú nakoniec cenovo najdostupnejšie spomedzi všetkých rukavíc. Pozeráme sa už na rukavice The Original Vent. Tieto rukavice sú polstrované z vlastne strany dlane, čo je naozaj veľmi, veľmi super, lebo videl som už mnoho Vent rukavic, ktoré ale toto polstrovanie nemali vyriešené, mali iba z tejto strany, čiže vidíte, že ono to je z obi dvoch strán takéto dierkované a to zabezpečuje veľmi vysoký komfort pri používaní aj v hrúčavách. Aj tie materiály sú naozaj veľmi ľahučké a musím povedať, že najlepšie sa mi ruka cíti, alebo teda najlepšie sa cítim v týchto rukaviciach. Ja by som to snáď používal stále. Hej. Samozrejme, treba si uvedomiť to, že keď je o nejaké takéto jednoduchšie viacúčelové rukavice bez nejakých špeciálnych ochran, tak je to na vlastné riziko. Hej. Keď už naozaj potrebujete na nejaké špeciálne účely tie rukavice, tak už treba špeciálne rukavice, ale toto všetko, ako tieto Fast Fit, aj tieto The Original Vent, sú také univerzálne vďačné rukavice, ktoré v takých bežných prípadoch môžete používať, čiže toto také do horúceho počasia, alebo počasia, keď je teplo a aby sa ruka nepotila. Ďalej sa pozrieme na rukavice The Original, je to asi taký najznamejší model. Vidíte, že naozaj veľmi pekné prevedenie, táto čierna s týmto bielým vyzerá geniálne. Pokiaľ ide o Mechanix, tak vedia to robiť naozaj. Veľmi to láka vlastne tieto nápisy. Rukavice tohto typu sú už určené povedzme pre tých, ktorí majú služobnú zbraň alebo narábajú so zbraňou, pre militári sektor, pre ďalšie ozbrojené zložky, na nejakú športovú streľbu, ale samozrejme aj na nejakú prácu, hej, čiže tieto rukavice The Original, ktoré sú vyrobené tiež z nejakých elastických rýchlosnúcich materiálov, sú o niečo mohutnejšie ako tieto Fast Fity. Vidíte, že už túto stranu majú takú celistú, nemajú to rozdelené, respektíve zošité tak ako tie Fast Fit rukavice. Ďalšia vec, oproti tým Fast Fit majú aj toto zapínanie, nakoniec nespomenul som to pri tých ventoch, teda dá sa to stiahnuť podľa potreby takýmto špeciálnym patentom z EVA materiálu. Takže toľko. Vidíte, že ich vyrábajú aj v rôznych farbách. Vidíte tu Coyote, Multicam, Foliage farba. Naozaj tiež veľmi pekné rukavice, ktoré sú už teda, ako som spomínal, na použitie v tom military sektore. Poďme ďalej.
Pozerajte sa na M-Pact rukavice, ktoré na prvý pohľad vyzerajú mnoho vymakanejšie ako ktorékoľvek iné rukavice, ktoré tu teraz vidíme. Rukavice sú taktiež ako The Original určené na používanie, alebo teda na použitie pre military sektor a pre ozbrojené zložky. Tu chcem pripomenúť, taktiež ich odporúčajú na použitie povedzme v priemysle, nejakom pracovnom, kde potrebujete takúto ochranu ruky aj z vonkajšej strany, aj z vnútornej strany. Sú tu takéto XDR prvky, ktoré tlmia nárazy, respektive absorbujú vibrácie zosilnené isté časti, ktoré bývajú najviac namáhané pri takýchto činnostiach. Z vonkajšej strany takýto impact systém, ktorý chráni hánky, čiže naozaj tu sa nehovorí o tom, že to je rukavica špeciálne pre ozbrojené zložky. To jednoducho aj mechanik sa to snaží prezentovať čo najuniverzálnejšie, nakoniec aj tie farby sú rôzne. Vidíte tu ešte na ukazovákov takýto grip a taktiež aj na palci, čiže takéto špeciálne prvky na týchto rukaviciach nemôžu chýbať. Zapínanie alebo sťahovanie v oblasti zápestia, ako aj na väčšine z týchto modelov. Hej. Čiže toľko M-Pact rukavice. Taktiež ten materiál použitý pri výrobe týchto rukavic je rýchlosknúci, elastický, rukavice sú veľmi pohodlné, ale treba myslieť na to, že sú to už mohutné rukavice, ktoré sú už viac menej na také špeciálne používanie. Posledné rukavice, ktoré by som vám chcel v tomto videu predstaviť, sú tieto The Original 4X, ktoré by sa mali podobať už z názvu týmto The Original. Je to naozaj pravda, vlastne ten model, čo sa týka dizajnu, je rovnaký. Rozdiel je v tomto syntetickom materiáli, v tejto syntetickej kože, ktorá sa nazýva 4X a mala by mať 4-krát väčšiu životnosť ako táto koža, respektíve syntetická koža, ktorá sa používa bežne pri výrobe rukavíc Mechanics. Teda, rukavice by mali byť vhodné na manipulácie s nejakými drsnejšími predmetmi, ktoré zvyknú takúto bežnú syntetickú kožu alebo vlastne tieto bežné rukavice skôr zničiť. Teda ide o nejaké pevné, zosilnené rukavice. Dokonca porovnáva túto syntetickú kožu Mechanics s prírodnými kožami a vlastne vypichol tú výhodu, že prírodné kože nemajú rovnomernú hrúbku a naozaj závisí, že v ktorej časti toho zvieraťa a v akej kvalite sú. To je ale vlastne celá veda o tom. Chcem iba povedať toľko, že napríklad tá prírodná koža nemusí byť najhrubšia práve v niektorých tých namáhaných miestach, čo sa nemôže stať pri takejto syntetickej koži, tá je naozaj rovnomerne hrubá, rovnomerne husto tkaná, teda aj takáto výhoda tejto syntetickej kože 4X. Rukavice nie len sedia veľmi dobre, ale aj veľmi dobre vyzerajú. Ja vám v tejto chvíli už ďakujem za pozornosť, verím, že vám toto video pomôže lepšie sa zorientovať v týchto modeloch a verím, že teda si kliknete aj na naše ďalšie videá. Ďakujem.